Chcete sa dozvedieť čo najviac o digitalizácii televízneho vysielania? Viete, kto stal pri zrode Múzea moderného umenia Andyho Warhola? Necháte sa pozvať cez nadchádzajúci víkend na Šafovú ostrohu, viac v regionálnom denníku dnes vysielanom z východného Slovenska. Pekný podvečer z Košického štúdia. Ak vás zaujímajú akékoľvek informácie týkajúce sa digitalizácie televízneho vysielania, už o malú chvíľu sa môžete pýtať priamo nášho hostia v štúdiu. A telefonovať môžu aj tí, ktorí radi súťažia. Dnešná otázka znie, v ktorom meste je Múzeum moderného umenia Andyho Warhola. Možnosti aj kontakty nájdete v súťažnej ukážke a po nej už aktuality z nášho regiónu. Na rade sú už udalosti z východného Slovenska. Gymnázium na Šrobárovej ulici v Košiciach navštívil veľvyslanec Spolkovej republiky Nemecko Axel Hartmann. Študentom odovzdal diplomy, ktoré získali po úspešnom absolvovaní skúšok 2. stupňa z nemeckého jazyka. Ročne získa takýto certifikát na Slovensku približne 400 stredoškolákov. Nemecký veľvyslanec navštívil gymnázium poprvýkrát a tak jeho kroky viedli priamo na hodinu nemčiny. Nemčina je v Strednej Európe najdôležitejším hospodárskym jazykom a Spolková republika Nemecko hľadá na Slovensku veľa mladých perspektívnych ľudí. Je tu viac ako 400 firiem, kde sa nemecky hovoriaci mladí ľudia môžu zamestnať. Vieme týchto žiakov priviesť k Deutsche Sprachdiplomu, to znamená k certifikátu, ktorý je uznávaný v nemeckých hovoriacich krajinách ako náhrada jazykovej skúšky. V praxi to znamená, že držitelia diplomu sú schopní komunikovať v jazyku na vyššej úrovni, akú by dosiahli na bežných hodinách cudzieho jazyka a maturite. Od diplomu očakávam, že mi pomôže hlavne na vysokej škole, lebo sa to berie ako niektoré skúšky sa tým pádom odpadávajú. Učitelia nemčiny tvrdia, že o tento svetový jazyk síce záujem stále je, ale menší ako pred pár rokmi. A je to na nás, aby sme šírili osvetu aj týmto smerom. Snáď je potrebné vysvetliť mládeži perspektívy. Anglický jazyk je povinnosť, nemecký jazyk je výhoda. Certifikát z nemeckého jazyka získalo na gymnáziu tento rok 22 študentov 4. ročníka. Regionálna organizácia Slovenského syndikátu novinárov v Košiciach v spolupráci s Literárnym fondom dnes vyhodnotila 15. ročník autorskej súťaže novinárov východoslovenského regiónu za rok 2009. Zapojilo sa do nej 43 autorov a jeden kolektív. Odborná porota posudzovala 119 príspevkov a fotografií v 7 kategóriách.